Ahojte, vítajte na mojom kanáli Fanatik a toto je recenzia na PWI Z20 Plus. Ide o fatbike, ktorý môže byť najpredávanejší tento rok, pretože stojí iba 1019 eur s kupónom a máme tu naozaj parádne špecifikácie a ja iba na začiatok spomeniem, že tu je 16,5 A baterka a máme tu 100 Nm a ja ich teraz relatívne cítim, pretože som si tu dal rozjazd na maximum a ono to proste brutálne ťahá a ťahá to aj do kopčekov, čo je skvelá správa. Takže ak ste si pozreli prvé video s unboxingom, tak verím, že vás bude baviť aj recenzia na tento bike. Začíname! Všimol som si, že takmer 80% ľudí sledujúci tieto videá nemajú odber na môj YouTubeový kanál a tým prichádzajú o množstvo zaujímavého obsahu pri testoch a recenziách, ktoré robím. Tento kanál sa rozvíja len vďaka vašej podpore a ja budem nesmierne rád, ak ma podporíte odberom tu na YouTube a prípadne si zapnete aj zvonček, aby vám nič dôležité neuniklo. Za každý odber si dajte pivko na mňa. Ako som už spomenul viackrát v predchádzajúcom videu, spomeniem to aj teraz. Čo sa týka PWI Z20 Plus, ide o podľa mňa možno najpredávanejší fatbike vo svojej kategórii, pretože za cenu 1019 eur, za ktorý ho viete kúpiť napríklad na e-shope Geekbike s mojím aktuálnym kupónom, ktorý navyše nájdete v popise tohto videa, je to niečo podľa mňa výnimočné. Nie je to samozrejme dokonalý bike, o tom to budem rozprávať práve v tomto videu, ale myslím si, že práve tá cenovka je veľké lákadlo. Teraz si povieme o tom prečo. Jazdné vlastnosti. V predchádzajúcom videu ste si mohli všimnúť to, že som dosť často narážal na to, že ten bicykel funguje trošku nevyspytateľné. Totižto, keď si nastavíte 3 jazdné asistenčné režimy, tak jednotka vás ťahá zhruba do 18 až 20 km za hodinu, dvojka do 25 a trojka ide na maximum. Svojím spôsobom je to fajn, ak chcete mať legálny bicykel, pretože si to dáte iba proste do tej dvojky a viete, že rýchlejšie nepôjdete. Plyn si môžete odopnúť preč, máte tam náhradný grip, takže môžete mať úplne legálny bicykel a takmer nikto vám nemôže ani nič povedať. To je vynikajúce. Ale ak chcete odblokovať ten bicykel, tak keď tam nainštalujete plyn, tak nebudete mať tú funkciu Zero Start, takže z miesta sa nepohnete, musíte začať pedalovať. Nie je to úplne najšťastnejšie vyriešené a ten Zero Start nezapnete ani keď to potvrdíte v P nastaveniach. Ja si myslím, že je to buď legislatívne alebo nejako bezpečnostne obmedzené, aby ste to proste nevyužívali túto funkciu. Ďalšou vecou je tu to, že nechápal som, ako to výrobca myslí tých 100 Nm. Ale keď som sa s tými P nastaveniami hral, zistil som, že som mal počiatočnú akceleráciu, ktorá už na začiatku bola dosť agresívna, tak som ju mal iba niekde v strede. Tak ja som si ju zvýšil úplne na maximum a teraz mám ten pocit, že práve tá počiatočná akcelerácia sa správa, ako keby som tu nemal 20 A ovládač, ale ako keby som tu mal 25-28 A ovládač. Neviem, čo to môže spôsobiť so životnosťou bicykla ako samotného, pretože tu máme 20 A ovládač, ktorý možno, že nie je úplne dimenzovaný na takéto pecky, hlavne nie s mojou váhou vyše 100 kg. Čiže to by som bral ako otázne trochu, ale do tých kopcov a ten rozjazd, ten môže byť na úrovni tých 100 Nm. Je to určite lepší rozjazd, ako má Engve Engine Pro v športovom režime, tá verzia 2023, a určite lepší rozjazd ako Engve Engine X. Pri jazdných vlastnostiach, a to, ak sa bavíme, že tu máme nelegálny bicykel, keď je tu plyn, tak je skvelou správou to, že tu máme tempomat, ktorý si viete vypnúť, zapnúť, nemusíte ho tam ani mať. Totižto zapína sa trošku krkolomne, pretože musíte držať plyn na rovnakej úrovni po dobu 5 sekúnd. Vtedy sa vám zapne ten tempomat. Čo v teréne, respektíve počas jazdy nie je úplne vždy jednoduché dosiahnuť. Pozitívom toho je to, že keď si nastavíte tých 30 km za hodinu napríklad, či čo je niečo medzi 2. a 3. asistenčným stupňom, tak viete do toho pekne pedálovať a nevypnete ten tempomat. Tempomat vypnete tak, že ťuknete do brzdy alebo do samotného plynu. Tiež je to veľmi dobre vyriešené. A k jazdným vlastnostiam patrí jednoznačne aj brzdenie.
Máme tu hydraulické brzdy. Power značku ja som v živote nepočul o nej, ale OK, máme to tu. Je to určite lepšie ako brzdy, ktoré má Engway Ngenix. Tento model má lánkové mechanické brzdy, čo je fajn pre bicykel do 25 km za hodinu, ale nejak idete na 40 km za hodinu. Tieto hydraulické brzdy ešte potrebujú možno že 100 km, aby si poriadne sadli, ale brzdí ten bicykel naozaj dobre. Myslím, že by vás mohli zaujímať aj P nastavenia. Dostať sa tam je pomerne jednoduché, stačí stlačiť a podržať šípku hore a šípku dole asi na 2 sekundy. Následne tlačidlom M prechádzame medzi jednotlivými nastaveniami a šípkou hore alebo dole meníme rozsah daného nastavenia. P1 je nastavenie jasu displeja, kde máme 3 úrovne nastavenia. Je to tak skoro pri asi každom e-bajku snáď. P2 je nastavenie jednotiek, buď sú to kilometre za hodinu alebo míle za hodinu. P3 je voltový systém a do tohto nastavenia nezasahujeme. P4 je automatické vypnutie displeja respektíve bicykla. Pôvodné nastavenie bolo 10 minút a nastaviť si to môžete od 1 minúty po 60 minút. 0 znamená žiadne vypnutie displeja. P5 je nastavenie asistenčných stupňov. V tomto nastavení môžeme mať 3 alebo 5 stupňov, ale tých 5 stupňov nefunguje správne, takže ponechávam na 3 stupňoch. P6 je nastavenie priemeru kolesa. Pôvodná hodnota je 22 palcov a nemenil by som to, pretože displej ukazuje presne rovnakú rýchlosť, ako mám na svojom GPS module. P7 je počet magnetov na motore. Toto nastavenie nemeníme, inak nám zblbne rýchlosť na displeji. P8 je kľúčové nastavenie pre maximálnu rýchlosť. Pôvodné nastavenie je do 25 km za hodinu. Ak si tam dáte akékoľvek väčšie číslo, bicykel pôjde rýchlejšie a v tomto prípade pôjde bicykel maximálne do tejto rýchlosti. Ja som dal 100, nech to ide na maximum. P9 je nastavenie rozbehu z miesta. Toto nastavenie žiaľ nefunguje, čo je škoda, možno z bezpečnostných alebo legislatívnych dôvodov. P10 je nastavenie pohonu. 0 je čisto analogový spôsob, čiže pedalovanie bez pomoci. P1 predstavuje dopomáhanie pás elektrického asistenčného senzora a 2 je asistencia pás senzora plus čisto elektrický režim. P11 znamená asistencia pás senzora, čiže kedy sa má aktivovať pás senzor. Rozsah je od 1 po 24, kde pri jednotke sa pás senzor aktivuje už po štvrť obrátke. P12 je počiatočná akcelerácia, respektíve intenzita pás senzora, kde 0 je najslabšie a 5 je najsilnejšia akcelerácia. P13 je počet magnetov na pás senzore. Túto hodnotu nemeníme, inak nám nebude fungovať elektrický pohon počas pedalovania. P14 je limit ovládača v amperoch. Pôvodné nastavenie bolo 15 amperov a ja som si to zvýšil na maximálnych 20 amperov. Neviem, či toto nastavenie vôbec má nejaký vplyv na samotný ovládač, ale mám to tam. P15 je podbitie ovládača. To je hranica vo voltoch, po ktorú, keď sa dostane batéria, tak bicykel sa vypne. Všetkým známe ako cut-off batérie. P16 je resetovanie odometra. Keď si kúpite tento e-bike, tak v manuáli nájdete spôsob, ako to spraviť. Ja to kvôli špekulantom uvádzať nebudem. P17 je nastavenie tempomatu. Užitočné nastavenie, ktoré funguje. O chvíľku vám ukážem aj ako. P18 je ukazovanie rýchlosti. Tu sa myslí ukazovanie skutočnej rýchlosti. Keď je to na 100%, tak vám bude ukazovať reálnu rýchlosť. Ak zväčšíte alebo zmenšíte, tak aj tá rýchlosť bude skresľovať buď nadol alebo nahor. P19 je nastavenie nuly ako prvého stupňa. Buď vám to bude ukazovať režim 0, ktorý je vylúčený analogový, alebo to začne jednotkou, ktorá je ako prvý asistenčný režim. Tlačidlom M sa vieme potom pohybovať medzi jednotlivými veličinami, napríklad aktuálna prejdená vzdialenosť, celková prejdená vzdialenosť, aktuálny čas jazdy a pre mňa asi najdôležitejší údaj, a to sú volty. Práve vtedy presne viem, ako je na tom batéria. A potom ako posledný ukazovateľ je aktuálna chybová hláška, ktorá sa môže vyskytnúť pri poruche. Ak podržíte tlačidlo M a vrchnú šípku, tak asi na 2 sekundy, viete si zobraziť údaj ako maximálna rýchlosť, priemerná rýchlosť a aktuálna rýchlosť. Aký údaj si zvolíte, taký sa vám bude ukazovať počas celej jazdy. Ako funguje tempomat? Stačí plyn držať konštantne po dobu približne 5 sekúnd. Výhodou je, že aj počas pedalovania vám stále tempomat bude fungovať. A vypnete to ťuknutím do brzdy alebo do samotného plynu. No a maximálna rýchlosť na prázdno je úctyhodná. Zaujímalo by ma veľmi, akú maximálku má taký 80-kilový jazdec, keďže ja mám viac ako 100 kg. V prvom videu som nerozprával o dojazde. Robil som tzv. Hybridný dojazd. To znamená, že som skúšal maximálnu rýchlosť
rozjazdy, brzdenia a tak ďalej a tak ďalej. Išiel som pomerne dosť dlhší čas na maximálny výkon a bola zima. Teraz máme 12 stupňov, ale keď som robil ten range test, tak bola 0 a pocitovo to bolo ešte chladnejšie, pretože fúkal neskutočný severný vietor. Takže polovičku cesty som išiel úplne v protivetre, vďaka ktorému som skoro zamrzol. Keď si to tak vezmem, že som spravil 40 km a ostali mi tak asi 3 volty, tak by som povedal, že je to veľmi dobrý výsledok vzhľadom na to, že ja mám približne 105 kg plus to, čo som mal na sebe oblečené a ruksak, tak som mohol mať nálož približne 115 kg. Čo je super výsledok tých 40 km, aj keď sa vám to nezná, pretože je zima a v zime, keď máte teploty do 10 stupňov, tak ten dojazd môže byť nižší o 20 až 30%. Ak si to rozmeníme na drobné, tak ten dojazd v lete aj s mojou tou vyššou váhou by mohol byť na úrovni 60 km, čo není málo na 16,5 A baterku a hlavne na bicykel, ktorý stojí niečo maličko cez 1000 eur. Určite vás budú zaujímať tie dobré a zlé vlastnosti, ktoré som ja nadobudol počas testovania tohto bajku PWI Z20+. Začnem tými dobrými vlastnostiami, ako vždy. To znamená, pre mňa je najviac platná táto konštrukcia. Vychádza to z Mate bicyklov, ja sa inak čudujem, že Mate si to nedalo patentovať, pretože veľa čínskych výrobcov okopírovalo tento dizajn konštrukcie. A oproti napríklad môjmu bicyklu, ktorý je Date X2, ktorý tiež vychádza z Mate konštrukcie, tak je toto madlo ešte masívnejšie, robustnejšie a ono je znútra zaoblené, takže sa to ešte lepšie drží. Výhoda tejto konštrukcie je najmä v tom, že tento zadný tlmič si viete úplne jednoducho, bez potreby nejakých technických znalostí, vymeniť za niečo kvalitnejšie, lepšie. Môžete si tu dať aj dokonca vyšší tlmič. Môžete si tam dať krátky tlmič, ja neviem, hoci čo si tam môžete dať. To by som povedal, že to je asi top, čo tu je. A napríklad vylepšený je ten rám aj kvôli tomu, že tento zadný nosič má uchytenie priamo na rám a nie sú tu navarené žiadne piny, do ktorých sa skrutkujú uchytávacie skrutky. Okrem samotnej konštrukcie mi tu veľmi imponujú aj kolesa, ktoré sa fúkajú na 30 PSI, čiže na nejaké 2,1 baru. Má to signifikantný vplyv práve na dojazd, ktorý minimálne o 10% bude väčší, pretože štandardne väčšinou tieto 24-kové pneumatiky sa fúkajú na 20 PSI, to je 1,4 baru. Je to príjemnejšie, pohodlnejšie, ale je to trošku horšie na ten dojazd. No a výbornou správou pre mňa osobne je to, že tu máme hlavný kábel, ktorý je tuto, je na Joulette konektor. To v praxi znamená to, že úplne jednoduchým spôsobom si budeme môcť vymeniť plyn za niečo iné, alebo ak to chcete mať legálne, len si ten plyn odpojíte a už máte kvázi legálny bicykel. Takisto ak by ste tu chceli upravovať niečo s brzdami, tak si kúpite adekvátne brzdy, ktoré majú elektronickú brzdu na Joulette M8 konektor. Podľa mňa perfektná vec, pretože aj toto veľmi ladné krytie hlavných káblov znamená, že vlastne od ovládača, ktorý je tu, idú iba 3 kábliky. A to je perfektné. A všetko je tuto skryté v tejto lište, takže vy prakticky skoro nič nevidíte. A je to aj z bezpečnostného hľadiska veľmi dobrý prvok. Ďalšou dobrou správou sú riadidlá. To znamená, čím širšie riadidlá, tým lepšia kontrola samozrejme. Prekvapený som tu aj tým, že tu máme samostatný spínač na svetla. Tie svetla za veľa nestoja, ani brzdové svetlo, ani smerovky, ale ten spínač, ktorý je rovnaký ako na Nami kolobežkách, ten je tu super. To, ako som nevedel odhadnúť, či tu mám alebo nemám 100 Nm krútiaci moment pri rozbehu, tak to som sa teraz utvrdil, keď som zmenil nastavenie v P nastaveniach. Ten počiatočný rozjazd je teraz jak formula. Úvodzovka, berte ma ako formula v tom ohľade, že vás to vyslovene až kope. Je to niečo pomaly ako Dualtron kolobežka, ale trošičku priťahnuté za uši. Je dobre vidieť a vedieť, že tie P nastavenia, keď mením tie hodnoty, tak to aj niečo robí, pretože niektoré bajky majú síce P nastavenia, vy tam meníte čísla, hrajete sa s tým niekoľko minút, hodín, skúšate to a nemá to žiaden efekt. Tu som rád, že keď tu niečo zmením, tak to proste funguje. Minimalistickou, ale predsa len výhodou napríklad oproti Angry Engine X je to, že tu máme o 4 zuby väčší prevodník. To znamená, že keď pri Angry Engine X pedalujem ako motorová myš, respektíve mám Ghost pedaling pri rýchlosti už okolo 30 km za hodinu, tak tu je to zhruba pri 35 km za hodinu a vyššej. Ale aj tak by som tu dal 58 zubový prevodník, pokiaľ chcem šľapať nad 40 km za hodinu. A ja vám to ešte musím teda ukázať. Veľmi ma teší aj to, že samotný nabíjací port na baterke je mimo baterky, čiže je tu.
Výhoda pre tých, ktorí sa obávajú, či ten bicykel je alebo nie je legálny, je najmä v tom, že bicykel tu má 250W motor, kde je aj fyzicky napísaných 250W. Potom tu máme štítok, ktorý informuje o rýchlosti 25 km za hodinu, o váhe 29 kg a tak ďalej. S tým, že ten plyn je voliteľný, vy ho tam môžete a nemusíte mať. Jednoduchým spôsobom ho odpojíte priamo na riadidlách a už ho nemáte aktívny. Takisto tá rýchlosť maximálna sa dá v P-nastaveniach veľmi jednoducho zablokovať a odblokovať. Stačí vojsť do P-nastavení P8 a tam si dáte limit na rýchlosť 25 km za hodinu a prakticky máte legálny bicykel. Podľa mňa tak by mali vyzerať e-bajky a nielen fatbajky práve v roku 2025 pre európsky trh. A áno, brzdy. Tie sú v rámci tejto cenovky super. Úprimne nečakal som, že tu budú hydraulické brzdy a pri tejto cenovke je to tak 50/50. Brzdí to dobre, no potrebujú možno ešte tak zopár desiatok kilometrov, aby sa ten brzdový efekt vyladil. Ale pri rýchlostiach na 30 km za hodinu budete radi, že ich tu máte. A taká drobnosť. Veľa čínskych bicyklov nie je možné počas nabíjania zapnúť a napríklad skontrolovať stav kapacity baterky, čo ale nie je prípad PWI Z20+. Samozrejme, ako iná, každý bicykel má nejaké tie svoje nevýhody a to najväčšou pre mňa osobne sú samozrejme tie kovové, respektíve hliníkové, či neviem, aké sú tu blatníky. Ten zadný blatník je najväčší a najťažší blatník, aký som kedy videl pri 20-palcových e-bajkoch. Je uchytený na 3 miestach, ale ani tomu nezabráni v tom, že keď som išiel v teréne, tak sa mi úplne vyrezonovala tá uchytovacia skrutka, ktorá sa povolila prakticky asi o 3 mm, čo spôsobilo potom veľmi nepríjemný a otrávny zvuk počas celého môjho zostávajúceho range testu. Ja som urobil opatrenia, pretože výrobca tu celkom alibistickým spôsobom urobil uchytenie toho zadného blatníka. A z minulosti už poznám niekoľko prípadov, kedy blatník, či už predný alebo zadný, spôsobil dosť vážnu nehodu pasažiera, ktorý jazdil na tom bajku. Ja by som si veľmi želal, aby všetci títo výrobcovia kašľali trošku na ten dizajn, pretože tento bicykel je asi v 4 farbách. Každá farba má aj zladené blatníky, čo sa pri plastových blatníkoch asi neveľmi dá spraviť, ale plastové blatníky sú omnoho ľahšie a aj keby to uchytenie na tom plastovom blatníku zlyhalo, tak ten plast proste praskne, ulomí sa, ale vám to neublíži. Myslím si, že to by omnoho prispelo k tej bezpečnosti. No a za nevýhodu považujem aj to také trošku samovoľné nastavenie ovládača, respektíve riadiacej jednotky. Tým chcem povedať to, že ten bicykel vám niekedy namiesto 25 km za hodinu pomôže do rýchlosti 28 km za hodinu, potom vám nepomáha, vy krútite, klesnete na rýchlosť 20 km za hodinu a potom sa znovu začne rozbiehať. Špeciálne to platí v prípade, že keď idete do kopca a potom schádzate z kopca dole. Neviem, prečo je to takto nastavené, alebo čo to presne spôsobuje, ale rozhodne je to nastavenie vo vnútri ovládača. To prúženie, ktoré má tento bike, nie je až tak úplne zlé, ale ten zadný tlmič mohol byť omnoho lepšie nastavený. Jediné šťastie má ten tlmič sám o sebe, že sa dá vymeniť za niečo lepšie a kvalitnejšie bez nejakých veľkých problémov. Čo sa nedá povedať o Engway Engineering, lebo tam keď chcete vymeniť zadný tlmič, tak sa trošku natrapíte, pretože to uchytenie je tam úplne iné a toto je omnoho bezpečnejší spôsob, ako vymeniť práve ten tlmič. Asi poslednú nevýhodu, lebo naozaj tých nevýhod tu veľa nie je, sú svetla. To predné svetlo má síce 4 LED diody, ale má veľmi úzky rob styl. Rozhodne to bude osvecovať ľudí, ktorí idú oproti. A zadné svetlo, to veľmi neuvidíte počas dňa. Brzdové svetlo je vidieť síce ako tak, ale smerovky už skoro vôbec nie. To musí prísť šero a tma, kedy to budete pekne vidieť. A to predné svetlo je naozaj niečo, čo by sa dalo úplne že vymeniť za niečo lepšie, čiže na AliExpresse, na podobných e-shopoch. Keď budete hľadať 12V svetlo na Joule konektor, tak myslím si, že veľmi skoro niečo nájdete. Keď sa tak zamyslím, pre koho tento bicykel je určený, nuž, myslím si, že budú šťastní tí ľudia, ktorí nemajú veľa peňazí a nemajú s takýmto niečím skúsenosť a nechcú dávať 2000 eur alebo 1500 eur na bicykel. Myslím si, že pre nich to bude správna voľba, pretože 1019 eur, čo je aktuálna cena tohto bajku, je perfektná. Má to výborný dojazd, viete si tam nastaviť rozjazd, viete si tam nastaviť veľmi veľa ďalších funkcií v P-nastaveniach. Veď konec koncov ste to videli aj v tomto videu. Takže tak ako som spomenul tú veľmi výhodnú cenovku, takže na peniazoch, ktoré ušetríte, môžete tu urobiť nejaké upgrady, napríklad dvojkorunkovú vidlicu, kvalitnejší zadný tlmič,
lepšie, kvalitnejšie riadidlá a širšie hlavne, vďaka ktorým budete mať lepšiu kontrolu nad samotným bicyklom. Tých možností je naozaj strašne veľa. A táto cenovka vám dovolí proste urobiť si bicykel podľa svojich predstav, čo mi príde ako neskutočná konkurenčná výhoda v podstate. Toto možno nebude až tak pre dôchodcov, pretože to nastupovanie je relatívne vysoké. A ak máte problémy s pohybovým aparátom, samozrejme nemusíte byť len seniori, ale ak máte problémy s pohybovým aparátom, tak sa vám to nastupovanie na bicykel môže trošku sťažiť. To bolo všetko, čo som chcel povedať k recenzii na tento Fatbike PWI Z20+. Verím, že vás video bavilo. Je tu rozhodne veľa majiteľov práve tohto e-bajku, pretože tá cenovka je lákavá a tých majiteľov tu bude strašne veľa. Ale ja by som bol veľmi vďačný za váš feedback, takže ak máte nejaké skúsenosti alebo otázky na tento bike, určite mi nechajte komentár pod týmto videom. A ak sa vám video páčilo, budem rád, ak mu dáte like. No a moju tvorbu podporíte odberom tohto môjho YouTubeového kanála. A vďaka vašej podpore môže aj tento kanál rásť a ja budem môcť testovať a recenzovať ďalšie skvelé veci a tým pádom vám uľahčiť rozhodovanie pri vašej ďalšej kúpe. Budem rád takisto, ak budete sledovať veľkú slovensko-českú facebookovú skupinu o elektrických kolobežkách, elektrických bicykloch a iných ďalších PVčkách, ktoré tam v podstate každý deň riešime. Vidíme sa čoskoro pri ďalšom videu, pri ďalšej recenzii, nech už to bude čokoľvek. Majte sa krásne, čaute.